Autobusová linka spája dve hlavné mestá susedných štátov a súčasne aj dve významné európske letiská. Na tejto linke jazdí až 19 spojov v každom smere. Autobusová linka má dlhoročnú tradíciu a udržuje si naozaj vysokú úroveň. Všetky autobusy sú klimatizované, pohodlné, bezpečné a vodiči patria k tým najskúsenejším. Mnohí určite ocenia bezplatné pripojenie na internet cez Wi-Fi. Cestovanie autobusom má napríklad aj také výhody, že sa netreba obávať prenášania batožiny na dlhšiu vzdialenosť, ani riešiť finančne nákladné parkovanie na letiskách, ako to je nutné pri cestách automobilom. Kvôli pohodlnému a bezproblémovému presunu cestujúcich stoja autobusy v najtesnejšej blízkosti vstupov do oboch letísk. Ak sa ľudia chystajú cestovať do Viedne a užiť si túto rakúsku metropolu, môžu využiť napríklad výhodný cestovný lístok, ktorý sa volá Kombiticket a umožňuje cestovať mestskou hromadnou dopravou na území Viedne v zóne, ktorá je označená ako Vienvor zóne 100. Na jeden lístok teda pocestujú z Bratislavy do Viedne a pokračujú mestskou hromadnou dopravou až do cieľa svojej cesty. Pre pravidelných cestujúcich máme na linke Bratislava-Viedeň výhodné zľavy formou karnetových lístkov, to sú lístky na 10 jazd alebo týždenných lístkov. Zaujímavosťou je, že napríklad zakúpením karnetového lístka na trasu Bratislava-Hainburg vyjde cestujúceho jedna cesta len na 1 euro. Možnosti na zakúpenie lístkov ponúkame niekoľko. Najrýchlejší a najpohodlnejší spôsob je nákup lístka online cez internet. Na stránke www.slovaklines.sk si stačí vyhľadať spojenie vo vyhľadávači, zadať niekoľko dát a zaplatiť platobnou kartou alebo internet bankingom Slovenskej sporiteľne, Tatra banky alebo VUB. Pri nákupe cez internet poskytujeme registrovaným účastníkom bonusový systém zliav. Ak sú cestujúci zástancami klasického nákupu cestovných lístkov, môžu si ich zakúpiť v pokladni na bratislavskej autobusovej stanici na Mlynských nivách, v rezervačnom mieste na letisku vo Viedni, ktoré sa nachádza v príletovej hale, alebo na viedenskej autobusovej stanici na Südtiroler Platz.